9. februára 2024 sa hlavný index S&P 500 uzaveral nad hranicou $5000. Spolu s týmto historickým maximum aj moje osobné portfólio vzrástlo nad hodnotu $63,000 amerických. Vždy, keď akciový trh vytvorí nové maxima, investori idú zošalieť. Pozitívna nálada je všade prítomná, keďže takmer všetko len rastie a každý len bohatne. Vždy, keď neviem, či uprednostniť dlhopisy alebo akciové tituly, tak si prezriem historické dáta. Preto sa pozrieme na to, ako v minulosti trh reagoval na nové maximá a taktiež ako ovplyvňuje prezidentské voľby finančné trhy. Oplatí sa aj na takýchto hodnotách nakupovať akcie, alebo radšej počkať na pokles? Odpovede aj na tieto otázky dostanete v tomto videu. Ešte predtým, ako prejdeme k veci, ak vás zaujíma investovanie alebo ekonómia, podporte ma sledovaním a zapnite si zvonček, nech ste vždy informovaní o nových videách. Minulý rok bol pre investorov požehnaním, keďže takmer všetko v Amerike len rástlo. Moje portfólio nebolo výnimkou, keďže som dosiahol zhodnotenie až 42%. Najviac môjmu portfóliu pomohli práve akcie z veľkej sedmičky, ako je Alphabet, Amazon alebo Apple a spol. Minulý rok týchto 7 akcií dosiahlo priemerný výnos 111%, čo je v porovnaní s 24% výnosom širšieho indexu S&P 500 výrazne viac. Takže rast akcií s najväčšou váhou v indexe mal výrazný dopad na celkový index. Začalo sa dokonca špekulovať, či sa najväčšie akcie z indexu S&P 500 nenachádzajú v bubline, v podobnej ako v roku 2000. Mne to tak nepríde, keďže v marci roku 2000 sa 5 najväčších firiem obchodovalo za 43 násobok očakávaných ziskov. Dnes je to len 27 násobok. Takže aktuálne nastavenie akciového trhu nevnímam ako vysoko nadhodnotené. No dobre, ale bude tento optimizmus naďalej pokračovať? Alebo treba počkať, kým akcie poklesnú do svojich maxím? Tento graf od banky Morgan Stanley nám hovorí, že keď americký akciový trh dosiahol nový vrchol, tak nasledovali ďalšie nové vrcholy. Dôvodom je optimistická nálada investorov, ktorú je cítiť všade naokolo. Však sa len pozrime na akcie Nvidia, ktorá rastie už niekoľko mesiacov v rade. Pravdepodobnosť, že akcie po vytvorení nových maxím vytvoria pokles väčší ako 10%, bol veľmi ojedinelý. V prípade jedného roka to bolo len v 6,5% prípadoch. Do 3 rokov to bolo len v 1,6% prípadoch. A po 5 rokoch 0%. Väčšina investorov nechce nakupovať na nových maximách. Však si povedia: ja počkám, kým to poklesne. Je to už príliš vysoko. To, čo sa nám zdalo príliš vysoko pred 10 rokmi, je dnes len malý zlomok z aktuálnych cien. Takže čakať na pokles aspoň 10% podľa tejto štatistiky nemá zmysel, lebo pravdepodobnosť je veľmi nízka. Na finančných trhoch neexistujú žiadne záruky a nových rekordov sa netreba báť. V skutočnosti sú nové maxíma väčšinou býčím signálom. Nevnímajte to tak, že kvôli tejto štatistike pôjdem nakupovať všetkým, čo mám. To určite nie, keďže radšej nakupujem vtedy, keď na trhoch tečie krv. Taktiež v mojom prípade mám už viac ako 80% zainvestované v akciách a moje priemerné ceny sú hlboko pod aktuálnymi. No keby si nemali nič zainvestované, tak ani investovanie na nových maximách nemusí byť zlý krok, podľa banky JP Morgan. Porovnávali totiž investovanie do indexu S&P 500 len na nových maximách versus v akýkoľvek náhodný deň od roku 1988. Výsledky ma celkom prekvapili, keďže sa ukázalo, že ak by som investoval v akýkoľvek náhodný deň, môj výnos po roku by bol takmer 12%. No v prípade investovania len na nových maximách by môj výnos bol 14,6%. Rovnako to vyzeralo, aj keď sa tento istý proces zopakoval na 3 rokoch a 5 rokoch. Z toho vyplýva, že investovanie na nových maximách nemusí byť zlé riešenie, ak investujeme dlhodobo. Okrem toho, ak by sme investovali v akýkoľvek deň, tak 83% dní by sme boli v pluse. No pri nových maximách je to až 88% dní. Takže nie len, že by sme dosiahli vyššieho zisku pri nových maximách, ale dokonca by sme mali menšiu pravdepodobnosť, že by sme skončili v strate.
Okrem inflácie, sadzieb a ďalších makroekonomických dát nás tento rok bude zaujímať aj vyhodnotenie prezidentských volieb v Amerike. V dlhom horizonte prezidentské voľby nemajú až taký dopad na finančné trhy, no v krátkom horizonte môžu zamiešať kartami. Keď porovnáme posledných prezidentov a výkonnosť indexu S&P 500, tak zistíme, že najlepšie obdobie na finančných trhoch bolo za čias prezidenta Obamu. Nasledoval Trump, Biden a Bush. Počas vlády Bidena sa index S&P 500 zhodnotil o viac ako 30%. Ešte má síce pred sebou rok, no na Trumpa mu chýba viac ako 37%. No obdobie Trumpa patrilo medzi tie najlepšie na akciových trhoch a dosiahol zhodnotenie až 67%. Nechcem tým povedať, že ak zvolia Trumpa, akciovým trhom sa bude lepšie dariť. To je predsa nezmysel, keďže prezident má len malý dopad na to, ako sa darí akciám. No aj toto môže byť ďalší kúsok skladačky, ako si vytvoriť určitý obraz o tomto roku. Keď sa pozrieme na rok prezidentských volieb, tak od roku 1960 sme zažili len 2 roky v poklese. A to počas zvolenia Obamu v roku 2008, keď bola hypotekárna kríza, a zvolenie Busha v roku 2000 počas dotcom krízy. V ostatných rokoch trhy len rástli, a to od 0,5% až do 32%. Takže podľa tejto štatistiky, ak nepríde žiadna čierna labuť, teda neočakávaná negatívna udalosť, tak rok, kedy sa volil prezident, by mal skončiť v zelených číslach. No dobre, ale čo z tohto celého vyplýva? Tento rok by podľa týchto štatistík mal mať našľapnuté veľmi dobre. Okrem toho nás čaká znižovanie sadzieb, ktoré ak príde do ekonomiky, ktorá bude dosilná, tak to môže podporiť rast akcií. Minulé výnosy ale nezaručujú budúce a preto treba mať svoje portfólio správne diverzifikované. Ak držíte veľký pomer akcií, ako napríklad ja 80%, tak je dobré mať aj menej volatilnú zložku, ktorou v mojom prípade je dlhopisová zložka alebo cash. Osobne uprednostňujem dlhopisové ETF, ktoré sú vysoko likvidné a poplatky spojené s nimi sú minimálne. Ak príde príležitosť navýšiť akciovú časť portfólia, tak jednoducho predám dlhopisy a nakúpim akcie. Ale ak takáto príležitosť nepríde, tak budem benefitovať z poklesu sadzieb, čo vytvorí nárast ceny na dlhopisoch. Nakupovať takéto ETF ma nič nestojí, keďže môj broker zarába zo spreadu. Nakupovanie dlhopisových ETF je určite rozumnejšie, ako držať voľný kapitál v hotovosti. Viac o mojom portfóliu som hovoril v tomto videu. Ak sa vám páčili tieto informácie, podporte ma sledovaním a zapnite si zvonček, nech ste vždy informovaní o nových videách.